Takže štartujeme ďačov, nech sa páči. Máme aj na trati, sledujeme ďačov. Krásne si to usporiadali na základni. Rozdeľovací zobral najrychlejší rok. So strojom sa trošku trápime. Snáď nám to čím skôr chytí. Ale niečo... To je veľká škoda 20,81 pre ďačov na rávo. 81 na pravo, 19,79. Tak. A už máme aj na trati, sledujeme ďačov pri druhom útoku. Možno proste kúte vzadu, ale chlapci to veľmi rýchlo vyriešili. Si to znižiť na 15,52 na pravo 15,30.